Vítajte pri predstavení domu turetovej IP kamery od Dahui. Jedná sa o 4 megapixelový model. Poďme sa pozrieť na balenie. Z tejto strany je štítok, na ktorom sú všetky informácie o produkte a sériové číslo. Branding. Poďme sa pozrieť, čo je vnútri krabici. Špeciálny kľúč na otvorenie kamery. Montážna nálepka, montážne skrutky a moždiny, marketingové materiály, návod k obsluhe, CD so softverom, prechodka pre montáž v exteriéri bez bitbasu a samotná kamera. Kamera je celokovová, turetové vyhotovenie. Aby sme mohli kameru hýbať, je potrebné povoliť túto skrutku indusovú. Následne môžeme kameru hýbať vo všetkých smeroch. Kamera je vhodná na montáž na stenu alebo do stropu. Kamera sa dá napájať pomocou POE alebo dahuátkové ePOE alebo pomocou 12V klasického zdroja. Vpredu kamery vidíme mikrofón zabudovaný, objektív kamery, infraprísvit a IR cut senzor.